Dobre, každopádne, táto ďalšia pesnička je básnička. A kto sa pripravuje na Hviezdoslavo Kubín a ešte nemá vybranú básničku, tak si môže kľudne vybrať túto. Ak to dovolia. Takže dámy a páni, dneska máme piatok a vy sledujete večerný program Ako funguje moderný svet s nami, s Rumcajzom. Dnes si ukážeme, ako sa obyčajný nevinný človečik dostane zo svojho domáceho prostredia rovno k vám na tanier. Hodili sa siete na ľudí. Rybári vedia, čo ľuďom chutí. Pomaly ich zvierajú za plutvy a vyťahujú do svetla z tmy. Najskôr poodsekávajú hlavy. Nechajú odtiesť brušné šťavy a prevedú podrobnú pitvu, aby vybrali každú kostičku. V prehliadke dôkladnej pošle sa ryba ďalej. Cestuje niekoľko dní, až dorazí k rozposielateľovi. A tam sa určí pôvod ryby, rodina, priatelia a rodiny blízky. A určí sa dopredu cena pre reklamné médiá. A ryba môže ísť na predaj. Výsledok? Ten vás bude stále váš život. My vám prajeme dobrú chuť a nezabudnite sledovanie budúci piatok! Odplávaj! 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 Rasta! Ty! Majestát! Aby si za mikrofón! Malista! Bez kondície si exemplár! 13, 12, 25, 5, hajce! DIY, ryba znaj! Povedz nám ďalší pán! Obrazov, si ruka v ruke s tebou, zbiera svoju česť, aby si ju nemusel niesť. Malista, neboj si skvelé, ty si na town. Ďakujeme. Aký máme čas teraz? Vie mi niekto povedať?